No, takže čus, dneska vás to príjmam asi po 4 mesiacoch natáčam prvé video, takže zdravím po 4 mesiacoch a teda urobíme dneska také videjko. Labubu. Nie, neotvorím si celé, ale jedno, počkajte. Otvorím si tento, ten, ktorý má dole. A teda moja mama to dohnala na Pop-Marte. Bolo to teda dosť drahé. A teda ideme si to otvoriť. To je pekný. Labubu. Takže. Vlastne karta ešte. Máme tohto. Tak dobre. A pozrite sa na ten obal. Ešte ja to takto otvorím. To je pekné. No. Opa. Good job. A to je asi pre toto video všetko. Čus.